Ďalší samovrah. Ľudia dnes nevedia, čo s voľným časom. Pán patológ, mohli by ste nám povedať, ako ten chudák umrel? No, bol hen tam hore a spadol sem dolu. Pardon, zlá otázka. Prečo obek zomrela? Možno preto, že tam dosť vysoko. Už sa na nič nepýtam. Bola to vražda. Predsa sa len opýtam. Na to si do pekla ako prišiel? Dokážem čítať s otlačkou prstov. Mám tu pozitívny test na mačacie sliny a veľrybie uzliny. A ďalší na izolačnú penu a ruské madrace. Aha, pomaly to začína dávať zmysel. Čo ukázala galvanosomická dislokácia? Pozitívna. Je to jasné. Obek bola pašerákom maďarskej strúhanky. Musíme ísť za vrátnikom. Lebo každý okolo vrátnika prejde a vrátnik vie o všetkých všetko. Čau, vrátnik. Čaute, Fízli. Čo nám vieš o tomto povedať? Ľutujem, Anton, ale o tomto vám nič nepoviem. Keby som aj niečo vedel, tak vám to nepoviem. Nechcem si nechať zničiť fasádu. No dobre, dostali ste ma. Niečo vám o tom poviem, ale keby niečo, nemáte to odo mňa. Títo chlapíci sú dosť ostrí. Vozia lacnú strúhanku z Maďarska a potom ju miešajú s kokainom, aby mala väčší objem a draho ju predávajú. Chlapík, od ktorého máme sáčok, je mŕtvý. Nevieš o ňom niečo? Mŕtvý. No, on sa volal Rezeň a bol to díler. Totiž šéf sa ho potreboval zbaviť, pretože on namiesto toho, aby tú strúhanku predával, on na nej vyprážal. A keď sa mi podarí dostať k tým klobáskam, ktoré má, tuším, Bernolák vo vrecku, tak ešte jeden bonus. Ďakujem. Dozviete sa teraz odo mňa miesto ďalšej dodávky. Chlapci, takí mladí a už páchate takéto hrozné zločiny. Maďarská strúhanka. To tie dnešné filmy. Ale prečo opačujete? Rau! Nem létezik. Azt a kutyafája. Az a pad mindenit. Marha nagy disznó. Az angyalát. Tak to vysyp, chlapče. Všetko. Môžeme vám narobiť pekné množstvo problémov. Tak šup šup.
toto. Začínam strácať vieru v tvoje komunikačné schopnosti. A victim of unspeakable abuses. Her husband was violent, malicious, and distant. Her kids now belong to the state of Massachusetts. Vodcu pašeráku maďarskej strúhanky Lajoša sme usvedčili a teraz si odpikáva trest v štátnom nápravnom výkonnom zariadení. Naše mesto je teraz od ilegálnej strúhanky čisté. Ale na ako dlho? Tam, kde sú problémy s dodržiavaním zákona, prídeme my a definitívne ich poriešime. Do ďaba. Slowly coming back to life, speeding in the fast lane. Mama let us waste no time. Devil in the doorway, selling any kind of hell. We're just coming out to play the game. We never cry for love. We're superheroes. We are back where we belong. We never cried for pain. We're superheroes. Vegas, that's where we belong. Way too long I've tried to be what I could never be. For too long you rolled the dice, but you can't control me.